Pozýváme vás na najväčšie slovenské derby. EŠK Slovan Bratislava proti FC Spartak Trnava. To je dobrý futbal vo vynikajúcej atmosfére. V histórii československého a slovenského futbalu patrili derby s Trnavou vždy k tým najatraktívnejším a verím tomu, že aj nasledujúce derby bude takéto. Preto vás srdečne na tento zápas pozývam. Som Slovaný Statilová dušou a tento zápas nenechám ujsť. Toto je derby a ty tam nesmieš chýbať.